Právo na pravdu má snahu o zníženie tej administratívnej záťaže a z jedných takých hlavných motivov je aj to, že by sa znížil počet krajov. Ako to vnímaš ty? My sme dokonca tvrdili na tlačovej konferencii, že nielen znížiť, ale aj zrušiť. Že vúcky treba zrušiť. Všetky? Áno, my sme dokonca povedali už aj toto. Takže ja som pripravená aj na túto variantu, samozrejme. A úplne s tým súhlasím. Je to naozaj aparát, ja to vidím na Bratislavskom samosprávnom kraji, ktorý funguje dlhodobo len nejaký prietokový ohrívač. Akože keby tu nebol... Koľko zamestnancov, prosím ťa? Okolo 250, čo sa týka úradu, plus ešte ďalšie tie pridružené organizácie. Ale nemyslím si, že to je úplne potrebné, pretože ak by si sa niekoho na ulici opýtal, že či vedia, čo vlastne robí vúcka, aké má kompetencie, alebo čo robí, nikto to nevie. Nikto, žiadny obyvateľ, žiadny občan nevie, čo robí vúcka. A to je podľa mňa veľký problém. A je to vidieť aj v tom, že keď boli voľby, tak voľby do vúcky mali vždy najmenšiu účasť. Ľudí to nezaujíma. Jasné.